Budeme potrebovať etikety, strieborný a červený lak, nožnice, modrý nápoj, 2 kolové nápoje v skle, pohár, lepidlo, štetec a otvárak. Prvým krokom bude 1 kolovú fľašu veľmi jemne otvoriť a vyliať z neho nápoj. Fľašu umieme. Teraz kolu nahradíme týmto modrým nápojom. Ak nenájdete podobný modrý nápoj, tak si spravte limonádu podľa môjho iného videa, ktoré ste už mohli vidieť, a dodajte trochu modrého potravinárskeho farbiva. Po naplnení fľaše sa budeme snažiť, aby sme vrchnák vrátili do pôvodného stavu. Z oboch fliaš odstránime pôvodnú etiketu, aby sme mohli nalepiť tie naše. Etikety opatrne vystrihneme. Môžete si navrhnúť vlastné etikety, alebo ak chcete, môžete použiť aj tie isté, ktoré som použila ja. Link nájdete v popiskoch. Teraz natrieme vrchnáky príslušnými farbami. Ak nemáte laky na nechty, môžete kľudne použiť olejové farby alebo iné farby, ktoré nie sú riediteľné vodou a nezmývajú sa. Ak je lak, respektíve farba do polovice uschnutá, zoberieme si etikety a jemne ich o ne pritlačíme. Pomocou štetca alebo ceruzky pritlačíme aj okraj etiket. Na okraj nanesieme lak alebo farbu, aby nám etikety úplne splynuli s vrchnákmi. Etikety patriace na hrdlo fliaš roztrihneme na polovicu a prilepíme na príslušné miesto. Naše nápoje sú hotové. Pre lepší efekt môžete Nuka-Colu Quantum podsvietiť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, napíšte niečo do komentárov a prihláste sa na odber, aby ste vždy vedeli, čo je nové. Ďakujem pekne za pozretie. Ahojte!